Sériu stretnutí s obyvateľmi ukončil primátor mesta Martin Jan Danko na základnej škole Jozefa Krónera na sídlisku Ľadoveň. V úvode diskutoval s ľuďmi v areáli školy. Hovorilo sa aj o prístupovej komunikácii ku školskému zariadeniu a možnosti vybudovania priepustných odstavných plôch v blízkosti školy. Obyvatelia sa tentoraz obrátili na primátora aj s otázkou ohľadom možného premenovania ulíc, ktorým sa poslanci zaoberali na májovom mestskom zastupiteľstve. Čo sa chceme spýtať? Čo sa chceme spýtať? Že ak nám ulicu premenujú, tak nech idú. Prečítala som si v posledných martinských novinách, že poslanec, konkrétne pán Vtorek, navrhoval zmeny názvy ulic. Chcem sa spýtať, v akom stave to je a či skutočne to bude, aby to sa nikto neopýta ľudí, že teda čo všetko by to obnášalo? My môžeme navrhnúť, ale vás nemôže nikto k ničomu donútiť, aby ste si, ja neviem, 1000 občanov išli zmeniť občianske preukazy, vodičské preukazy, všetky úradné dokumenty, ktoré tam máte. Takže toho je v podstate toľko, že určite toto neprejde. A aby ste vedeli, aké je to uznesenie. To uznesenie je do konca roka vytipovať zoznam ulíc, ktoré potenciálne nesú nejaké takéto meno. Ja si myslím, že je obrovský odpor na všetkých tých diskusiách voči zmene názvu tých ulíc. Samozrejme, poslanci prijali nejaké rozhodnutie, že dať zoznam, to dáme do konca roka, ale zmeniť názvy, tak to ja sa opýtam na referende občanov, občania musia o tom rozhodnúť. Ľudia na stretnutí poukazovali na podobné problémy, ktoré sa objavujú v ostatných mestských častiach. Jedným z nich bol zápach z kontajnerov na kuchynský biologický rozložiteľný odpad. Chcem vás poprosiť a súčasne sa opýtať, ako bude do budúcnosti riešený kuchynský odpad. V našom meste sa stáva jedno smradlavé smetisko. Ja som to pripomienkovala už v minulom volebnom období, že je to neriešiteľný problém na tých sídliskách. Ľudia sa sťažujú, vadia sa medzi sebou. Prečo Brantner aspoň nevloží nejaké rozpadateľné vrece do tých kontajnerov, keď už ich nečistí? Pretože v letnom období je to katastrofa. Čo sa týka vriec, do 1000 litrových kontajnerov neexistujú také vrece, ako vy hovoríte, ale mesto umožnilo a preto už umožňuje minimálne 8 mesiacov, že občania môžu hádzať do tých 1000 litrových kontajnerov na kuchynský odpad, svoj odpad v biologicky rozložiteľných vreckách, čo doteraz nebolo, ale už môžete. Tým pádom, keby to občania takto robili, tak ten zápach tam nie je. Tak bol by menší, dobre, ale nie tak. Mohlo by to bolo uzavreté. A problém je od začiatku, ako sme začali separovať kuchynský odpad. Je pravdou, že my sme mali veľké oči, aj my, aj Brantner, že ide to vo veľkom a priznám sa, je to jediný odpad, ktorý sa vyvážil z Martina preč. Všetko ostatné tu zostáva, tento kuchynský sa vyváža preč. A keďže je to biologický odpad, ktorý sa veľmi rýchlo rozklada, tak zapácha. Má to, by som povedal, aj nejakú takú druhú tú pozitívnu stránku, že mesto potom dostáva za to nejakú, aj keď symbolickú podporu z Envirofondu, takže za to aj sa vrátia nejaké to bolestné, ale nevyrovná sa to v žiadnom prípade tomu, čo hovoríte. My momentálne jednáme s Brantnerom, ako to upraviť tak, aby buď sa tie veľké koše, tie 1000-litrové, tie také, tie obrovské, aby sa zrušili a dali sa, povedzme, len tie nejaké 150-litrové a vozi, alebo zberali sa neviem, každé 2 dni, tak aby to nestihlo zapchať, lebo tie sa dajú umyť, tie menšie by sa dali čiastočne aj očistiť, ale tiež to není ideálne. Ale hovorím, tieto veľké súhlasy absolútne s vami nefungujú. Primátor mesta odpovedal aj na otázky o poškodených cestách a chodníkoch. Na jeseň, ale aj v zime. Niektoré chodníky máme utopené, dalo by sa povedať, a už sa to podobá takým menším jazierkam, napájadlám pre vtáčiky, ale nevhodným priestorom pre prechod chodcov krížom, krážom. Najmä tam v tej časti Ľadoveň 2. Tak som zvedavý, či sa s tým ide niečo robiť, alebo nie. Teda ja bývam na Starej Ľadovni. A že si tú Starú Ľadoveň nikto nevšimne, možno, že našich svatej, keď ide niekto na cintorí. Ale ináč s poslancom tam nepáchne nikto, poťaľujú to deni a oni sa tam nestará. Ale tie
chodníky, tie ulice sú sama Jana. Balík peňazí na opravu ciest a chodníkov je rozdelený do všetkých mestských častí. Rekonštrukcie prebiehajú na uliciach, ktoré sú zničené najviac. Hoci sa cesty a výtlky plátajú, čoraz väčšie jamy sa objavujú rok čo rok. O rok je tam ďalšia diera, celá ulica sa potom zapláta, už tam ani pôvodný asfalt nie je, čiže chceme, aby, a keď sa robí, aby sa urobila kvalitne celá ulica, aby bol pokoj. Obyvatelia sa pýtali aj na miestami neudržiavanú zeleň, suché konáre a prestarlé dreviny. Pri Tatra banke, pri bývalej sporiteľe, napravo rok a pol bol jeden strom vysknutý. Bol tam vysknutý. My sme ho nesmeli vypíliť, pokiaľ červíky nezlezú do zeme, ktoré v ňom hore žili. Dobre počujete. Špatilo to, všetci ľudia sa na to stažovali. Toto je profesionálne rozhodnutie ľudí, ktorí dávajú súhlas na vypílenie stromov. Oni majú na to zákony tiež, bohužiaľ. Primátor mesta Martin sa vyjadril aj k daniam a poplatkom, ktoré odvádzajú Martinčania do mestskej kasy. Martinčania platíme najnižšie dane, alebo jedny z najnižších daní na Slovensku. Keď si zoberte, že rodina, ktorá vlastní trojizbový byt okolo 70 metrov štvorcových, platí ročne 21 eur. My sme navrhovali, že to zvýšime o 5 eur na rok. Čo komu by to urobilo, keď sme to zvýšili o 5 eur? Keď sme boli zvýšili o 5 eur, je to zhruba milión príjmu do rozpočtu a mohli sme toto mať dávno vyriešené. Čo sa týka smeti, hovoríte, platíte dane. Ale my z iných vecí, na to, aby sme fungovali aspoň takto biedne, čo kritizujete, na smeti doplácame z iných vecí, iných príjmov mesto, ktoré mohlo použiť na úplne iné veci. Skoro milión eur každý rok my musíme doplatiť to, čo sa vyberie od ľudí, tak musíme dať v podstate na nedostatočné financovanie alebo nedostatočné príjmy za výber smetí. Poukázalo sa však aj na vybudované detské ihriská s modernými detskými prvkami. Vyzdvihli sa aj kvitnúce kvety na zastávke MHD na ľadovni. Pozitívum pre mňa je, že okrem bujne rastúcich tých púpav a kvitnúcich tohto roku na jar, že moje oko sa zapichlo aj na otoči zástavky na ľadovni, že som tam videl aj niečo, nejaké kvietky úmyselne pestované, ktoré potešili moje oko.